Piatok, 30. apríl 2021. Je niečo po 10. a už hrám vyššie hodinu. Prekvapivo. Tuto som sa utaboril. Tak ako už mám nejaké drobné zarobené. Zatiaľ ma policajti nezrušili. Je to tu na kraji Štietko štvrti, takže tak sa to volá na kasu. Tu aj bývam. Tak do piče, začalo pršať, tak som sa musel presunúť tu na moje miesto. Inak som vymyslel taký trik, že... Není to moc rock'n'roll piť z takejto plastovej fľašky, ten čaj. Ak som si to prelial tuto do ťapky a ak to si tu ososávam z toho, vyzerá to ako whisky, aj keď nepijem. Keď ma ľudia chcú najebať, tak mám aspoň na nich nejaký trik, nejakú výhovorku. Cheers! Kampaj! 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 Ja si všetci myslia, že chlastám. Inak teraz, keď prší, tak máme istotu, že sú všetky štetky vlhké. Ogenky deska. Som rozmýšľal, že normálne títo je tí vole taký mindfuck, že vegáni môžu žrať fejkové meso, alebo podozrivo všetko skoro, alebo veľa tých vegánskych potravín sa snaží imitovať mesové výrobky. Tak ja môžem nasávať fejkovú whisky, aj keď to je vlastne čaj. Lebo mi to pripomína to, čo som robil rád. A je to príjemný pocit, mať tú ťapku v ruke a provokovať okolo idúcich. Ojši. Tak a doplníme fľaštičku. Ktorá padne vedľa. Nejaké ľudia tu idú najebané ženské. Tak. Vážení, na to si jebneme. Ako ozajstná, fakt. A takto ma tu sebral ten dažď. Plne až tu donútra mi to prší, tak sa musím schovať až kus k tene s vecami. Proste brutál dneska. Brutál pekala na oha. Tak, ideme počítať. Už pršalo, tak som to pobral za sebou. Reštiky, takže čo to máme? Čo to máme? Je to falošné, bo to máme. Máme tu tisícka, 2 litre, 3, 4,
späť. Začína to celkom rozumne. 1, 2, 7, 8, no skoro 8 litrov by som povedal. Je to tak, no. Takže je piatok, prepršalo nám dneska polku večera. Takže taká normálka, no. 7 litrov. Takže mohlo byť aj horšie, hej. Takže, no. Arigato gozaimasu. Inak toto miesto sa volá Yoshinoya. A čo je pozoruhodné je, že vlastne je stav núdze, state of emergency, a vlastne všetky reštaurácie, aj krčmy by akože oficiálne mali byť zavreté. Vlastne toto miesto je reťazec. A reťazce, či už je to Family Mart, 7-Eleven, hej, to sú tie convenience story, to sú tie non-stop otvorené, aj hen tam vonku je jeden napríklad Family Mart. Sú tie non-stop otvorené samošky, alebo sú to tieto Matsuye, Yoshinoye a podobne, tak tie reťazce sú otvorené stále. A aj keď je stav emergency, akože núdzový, kvôli korone teraz, hej. A z toho vyplýva aj ďalšia lekcia, vlastne, pre život, a to je, že treba pochopiť, v akej postavičke sa nachádzaš, svoju úlohu svojej postavičky, lebo to, čo si môže dovoliť jeden človek, jedna firma, si nemôže dovoliť iný človek, iná firma. A tak to chodí so všetkým jednoducho. Nie sme si rovní. Žiadni dvaja ľudia na tejto planete si nie sú rovní. A trochu ma naučila táto moja misia ráňa na ulici a chodenie a tak ďalej. Naučiť sa rýchlo pochopiť situáciu, v ktorej sa nachádzam momentálne. A to je veľmi užitočné do života, lebo iné veci si môže dovoliť Metallica, keď prší vonku a že vybehnul s tými svojimi drahými nástrojmi a nechajú to zmoknúť celé. Však čo? Majú kurva love, tak buď im to niekto opraví, ak sa poškodia, alebo si kúpia nové, alebo ani si to oni nemusia kupovať, im to niekto iný kúpi, že? A ja keď si nechám zmotnúť nástroje, tak som v piči, že? na druhom konci sveta bez peňazí, takže ja si také veci ako Metallica dovoliť, bohužiaľ ako moja momentálna verzia, nemôžem, že? A to isté platí, ale aj napríklad v tom pozitívnom smere, že zase si môžem ja dovoliť také veci, ako si nemôžu dovoliť iní ľudia, že? Napríklad nie som zamestnaný, ani sa nechystám zamestnať niekde, mám to v piči, a tak si môžem hovoriť, čo chcem napríklad, a či už verejne a na sociálnych médiách, alebo hoci kde, proste pokiaľ ma za to nezabrú, čo poviem, môžem hovoriť také nechutne úprimné veci, alebo potičo proste, čo, za čo ma nezavrú, môžem povedať. A skúste to vy, čo máte šéfa v kamarátoch na Facebooku, alebo tak proste, nie každý si to môže dovoliť, čo si môžem dovoliť ja, hej? Takže tak, a tak to chodí vo všetkom. Človek sa musí na tú hru, alebo život je vlastne hra, pozrieť tak, že čo som ja vlastne za postavička v tej hre, a naučiť sa tú postavičku pochopiť, že čo si tá postavička vlastne všetko môže a nemôže dovoliť. Hej, máme tu nejaké kari, alebo čo to je? Kari so syrom a s rýžou. Držím tie paličky v ľavej ruke, hej, takže s tým neviem bohvie ako šibrinkovať. Inak popiči je, že tu si môžeš normálne objednať na display, iba klikneš a oni ti donesú, čo chceš. Hej, tak ja chcem už iba teraz sa doraziť nejakou polievkou, tak idem iba na začiatok, že top, bum. Ani kokot, nie. Na začiatok, bum, nejak, tak. Či? Nie, aha, toto vypadá na polievke, hej.
Mezu v súp, to je taká šitná polievka úplne. Ale celkom sa to dá. Ako taká záverečná doražka. A iba stlačím túto, že klik. Bum. A už mi to teta donesie. Polievočka za mamičku. Za babičku. Za kundičku. Dobre, tak samolete. Teda pekný deň.